Susedné turčianske Teplice v sobotu navštívili najsilnejší muži z celého Slovenska, aby si tam len jeden z nich vybojoval titul, ktorý mu umožní reprezentovať našu krajinu na európskych alebo svetových súťažiach silákov. Už po 12. krát zorganizovala Slovenská asociácia silných mužov celoslovenskú súťaž Strongman, ktorej finále tentoraz prebehlo v hangár centre v Turčianskych Tepliciach. Dnes tu máme 6. a zároveň posledné kolo slovenského pohára silných mužov Strongman a víťaz celkového poradia sa bude mať možnosť sa zúčastňovať do budúceho roka profesionálnych súťaží, čiže získa licenciu ako profesionálny Strongman. Kvôli zraneniam z dlhej sezóny na súťaž dorazilo len 5 mužov, ktorí prítomným divákom však predviedli silu na hranici ľudských možností. Nechýbal medzi nimi ani špeciálny host spoza hraníc, Martin Netušil. Dokonca je tu aj účastník z Prahy, čiže český pretekár a sú z rôznych kútov Slovenska. Siláci súťažili v niekoľkých už tradičných disciplínach pod dozorom medzinárodného rozhodcu Pavla Guga. Tento pretek má 5 disciplín. Už sme videli prvú disciplínu dvíhanie auta. Potom je to prenášanie sudov, tretia disciplína je dvíhanie klady, potom je tam dvíhanie jednoručky a posledná je to dvíhanie betónových gulí. Okrem najsilnejších mužov si niektoré disciplíny mohli vyskúšať dokonca aj samotní diváci. Súťaž Strongman mohli diváci v Turčianskych Tepliciach zažiť po prvý raz. A je možné, že súperenie najsilnejších mužov budú môcť vidieť aj na budúce. Je to v podstate premiéra, čiže prvýkrát títo silní muži zavítali k nám do Turčianskych Teplíc. Organizácia Strongman alebo asociácia týchto silných mužov organizuje okrem slovenského pohára ďalšie súťaže. Sú to majstrovstvá Slovenska, majstrovstvá Európy, takže uvidíme, otestujeme si spoluprácu a je možné, že na budúci rok zmeníme formát alebo sa uskutoční zase nejaká iná súťaž. Víťazom 6. kola súťaži Strongman sa stal Zolt Zlatner. Pre fanúšikov to nebolo žiadnym prekvapením, keďže počas celého roka predvádzal skvelé výkony a od budúcej sezóny ho tak budú môcť vidieť aj na profesionálnych pretekoch.